Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole akuzatív. Čítaš denník. Alebo čítate, uvidíme, čo bude pasovať. Noviny sú jedine tu, takže čítaš. Čítaš noviny. O, číta bo okuž. On číta tú knihu. On, to vieme z toho, že je tu čiarka. Keď tam tá čiarka nebola, tak by to mohlo byť aj tam tú knihu číta. On číta tú knihu. Tá kniha je veľmi stará. Takže je to nominatív, takže tam číta. Nedokážeme rozlišiť, či je to nejaká kniha alebo tá kniha. Takže kitab. Kitab je veľmi stará. Čok. Čok. A esky. Esky. Esky vo význame opak nového. Starý ako opak nového. Ináč by to bolo jašli, keby sme hovorili o opaku mladého. Onlar kitabı okurlar. Oni? Onlar. Čítajú tú knihu. Kitabı. Tento raz je kniha akuzatíve, tak tam už sa dá rozlišiť medzi tou knihou a nejakou knihou. A okular. Mohol byť aj okur, ale máme napísať to, čo počujeme, a počujeme okular. Onlar kitabı okurlar. Okurlar. Okur. Čítaj. Rozkaz. Oku. Oku jec je ek, myslím, a pije ič. Nie. Jec je myslím je, lebo jec je jersin, takže je a je ič a oku. Dúfam, že hovorím pravdu. Oni čítajú tú knihu. Onlar. Onlar. Tú knihu. Kitabı. Okurlar alebo okur. Dám okur. Okur. Vidíme, že druhá možnosť je okurlar. Oni čítajú denník. Denníky. Onlar. Dáme gazete, pretože nie je člen. Tam sa nedá rozlišiť medzi jednými novinami a viacerými novinami. A čítajú okur. Okur. Tu ani tu okurlár nemáme. Ty čítaš knihy. Sen. Kitap. Okursun. Okursun.